Ahojte, vítam vás u mojho prvého videa. A ideme natáčať Fortnite Reload squady. A keď sa vám bude toto video páčiť, tak dajte like a odber. Bude aj hlasovačka, o 100 odberateľov sa odhalím a bude hlasovačka, čo budeme hrať. Takže keď si nechcete niečo nechať ujsť, tak dajte aj odber, aj zvonček. A sponzorom je Studio Moon TV. Tak už sme v hre. Ako môžete vidieť, mám vzadu mám vianočný backblink, máme palku, to je vianočný pickaxe a máme vianočný skin. Glider máme taktiež vianočný a tento skin vianočný som získal aj s týmto typkom, neviem kto to je. Sme získali v presentoch, čo sú teraz vo Fortnite. Začiatočníci, ktorí začínajú s Fortniteom, tak im odporúčam, aby keď budú nejaký hejt vidieť, no začiatočníci na YouTube, keď bude nejaký hejt, tak treba zatvoriť iba počítač a ignorovať to. Buď si typka zablokovať, alebo si vymazať ten hejt. Tak už skáčeme, ako môžete vidieť, autobus je celý vianočný a ja mám aj vianočný, teraz neviem ako sa to volá, toto veď vidíte, a mám aj glider vianočný, takýto dopis. A to som taktiež dostal vonom. Ne. Otváram, berem, poď sem, typečku. Toto musím ísť dať. Typek odskočil sem, tam a späť. Je tu? Nevidím ho. A tam je. A on odskočil teraz do krovíčka. Slovíčko. Na slovíčko môžem? Na slovíčko do krovíčko. Koko. OK, mám už nejaké zbranie, ktoré som získal z toho typka. Dobre, nezabil som ho ja, ale väčšinou ja zabíjam. No. Teraz sa mi to nejak nepodarilo, lebo to bolo NPCčko, ktoré iba stále kempilo. Proste sa sem dostaneme, bum, máme tu čestku, ktorú ja ani nepotrebujem, lebo mám už lepšie veci. Nepotrebujem. Dík, ale nepotrebujem. Ideme ďalej od zóny, lebo zóna bude uberať a dosť už. Počkaj, tá čestka má byť dole. A lepšia ona. Čau. Dopo. Ty kokšo. Ja som s týmto ani nerátal, že za chvíľu tu bude zóna. Mal som padať ďalej. Ale to sa nejak tam dostanem.
Tak. Takto sa tam dostaneme raz, dva. No a teraz v podstate našim cieľom je vyhrať túto celú hru a keď sa nepodarí, tak toto video proste končí. Takže môžeme ísť ďalej, mám už aj lepší broku pre mňa, ja neviem, pre niektorých je to horšie, pre niektorých lepšie, záleží, že tí, ktorí sú zvyknutí na iba reloady, tak pre nich je to asi dobré, ale pre mňa je táto lepšie. Aha, napríklad už mám aj teraz lepšiu. Ja ako moc nehrávam reloady, ale teraz väčšinou hej, lebo tie Battle Royale nie sú už moc také dobré, ako bývali predtým. Typek Korunkač a bojí sa. Je posratý. Ako nechal štýku. Yes. Ty kokšo. Ne. Fú, OK. Pozor, sem niekto ide. Ne. Kto dal ten poison? Teraz potrebujem vyhelovať. To sú veľké fighty ináč. Musím bežať. Ty kokšo, dal som to. Len tak to bolo. Vám poviem, no. Ja si všetko reloadnem. A môžeme ísť na to. Typek chudák už hneď od začiatku. Ty kokšu. Tento není nejak moc zlý. OK, dali sme ho spolu. Dobre, nejak to dávame. Mám si ešte jeden grappler. To teraz som nemusel dávať. Ty kokšo. Ne. Ja mám stále tú korunku, sa mi zdá. Aj mám ju. Ty kokšo. Dobré. Počkaj, tu zozadu som videl kročky, ale asi nie. To sa mi asi iba zdalo. Je tam nie. Ne. Ty kokšo. Ne. Nenechaj. Nenechaj žiť. Bo ja teba nenechám. Ne. Poď.
Bro, ak. Ne. Jaj, no. Ešte jeden zostal a tento nás musí zachrániť. Ešte musí vydržať chvíľu, aby sme sa všetci dali dokopy a potom pôjdeme spolu všetci na seba. Ja mám myšku. Ja nic nevidím myšku. Čo sa deje? Nie. No, tak máme to. A ideme. Ideme dole. Dík. Necháš mi to? Dík. Yes. Poď sem, typečku. Chceš dostať hedečku. Idem na ňo. On nás všetkých pozabíjal. Ten typek. Spík na ňo. Spík. Bro. Pozor. Nie. A toto je... Toto video je u konca. Keď sa vám páčilo, tak dajte like aj odber. Zatiaľ.